Nazdar, ľudkovi Flabo, je tu zás, vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na tejto popiči super survival strategy There are Billions. Dobre, priznám sa vám, dneska je prvýkrát, čo som ho po dlhšom čase skúšal. V tej hre už kampán pridali dávno, ale dneska som nakonca zistil, že keď sa máte drevené výskumy, kamenné. Keď sa dostanete do tých kamenných, tam je mina. Viete čo, to je popiči, proste si predstavujete, takáto grupača enemákov na vás ide a vy im tam dáte minu, na ktorej si môžete nastaviť 0 a 4 sekundy odpalovacia doba. Takže, dneska mi je to 4. alebo 5. pokus, čo skúšam. Takže, survival samozrejme, najťažšie, dneska 47. deň, najviac som bol 42. By the way, tá mina je dvojsečná zbraň, pretože my spravili to ako klasické miny, nebudú ojebávať, útočí na všetko, čo je v blízkosti, či budovy, či moje jednotky, či zombici. Odpalujú ju zombi, ale útočí aj na mojho jako. Dobre, mapka. Hneď cúrky na kraji, čo to je? Žadlo? Hej, dobre. Takže, no, najprv si to pauzneme. Som dal moc ďaleko, to nemám rád, keď je takto. Dobre, ty bež napríklad sem. Ty sa poď zakempiť sem. Ty bež sem. A ty bež sem, dobre. Čo ma čaká? Spawn mapky, nejaké lesy. Nie je to žiaden luxus. Ak je tuto zavretá cesta... Prosím. Ty kokot. Tak nenávidím, keď niečo takéto spravia. Dobre. Nebudem zdržovať. Takže... Tu pôjde asi drevorúbačka, takže jeden, druhý, tretí tentík. K tomu by sme mohli šupnúť. Samozrejme, na to nemám aj goldy. Takže čakáme, kým príde vyplata. To je ako tuto u nás na Slovensku. No, masičko. Takže dáme si jednu Hunter Cottage, čo by mohla ísť sem. Tým pádom som si tento flek odjebal pred drevorúbačku a druhú Hunter Cottage by mohla ísť. Luxusné fleky. Musím povedať. Dobre, masičko bude, ešte jednu môžem postavať. To už som jak na spame naučený toto. Dobre, a dve, takže sem, 1, 2, 3, market bude za 3 fleky takto, 3x3, čiže 9 kociek zaberie, dobre. OK, prachy nemáme, takže sme prdeli, ale toto žradlo by sme si mohli zobrať. A super, môžeme stavať ďalšie tentíky. Počkaj lenže... Teraz nie som si istý, či... Jasné. Zlaté rezervy plus tisíc, zlatá rezerva plus tisíc, o 20 viac kamenia, super. Počkaj, ono by mi to dalo 1000 zlaté? Ja som myslel, že mi to len sklady trbne na 1000. Nie, ty smrdé. Dobre. Neviem, či to sem bude môcť postavať, však neviem, kým sa k marketu dostaneme, tu budem už dávno skrachovaný. Dobre, čo by sme mohli ísť na drevorúbačinu. Toto keď nastavám a tu šupneme semka. Takže vyplata, to píčeš. Á, dobre, prišla akurát. Nie. To si nerob za mňa ani prdel. Takže teraz kvôli... Tejto bude. Som prišiel o 10 dreva. 10 dreva je strašne veľa na začiatok. Ale keď sa nad tým zamyslím, to treba len som mohol radšej sem postavať. Je za 4. Ja som debil. Tak toto hneď na začiatku kurvím. No jasné, môže byť. Sice iba 7 dreva, ale nevadí, nejak to prežijeme.
Žrádla mám 30, energie 16. Ej, vlastne to žrádla mám dosť, lebo som hen to získal. Dobre, týpa čeknúť sem. Vejsku si označím, aby som videl, kedy mi chodí výplata. Kameň. Wow. Energia. Jeba. Hýbu sa, nehýbu? Tež som si nevšimol. Vyzerá, že hej, tak ho radšej zapálim. Nie, nehýbal sa, dobre. Dobre, ty si z Heblina, ty ma už netrapíš. Ty to poď sem čeknúť, výplata už bola, takže... Čo sme chceli ďal postavať? Elektráreň, samozrejme. Počkaj, mám 56 energie, určite nepotrebujeme elektráreň. Aby potreboval také sračky. Dobre, jedna sem. Druhá sem. No, jak poď to sem čeknúť? Čo ma tu čaká, nemie. OK. Uzavretá cesta. Ako to ešte čeknúť ďal? Či sú tu nejaké surky? Voda. Jo. Toto bude taký malý prechod. Určite. To už vidím. Hej, blokáda. Blokáda. Jeba. Super. Toto milujem na tejto hre. Dobre, mám 259 income, čo je viac než slušné na začiatok hry. Potrebujem 30 dreva. Dobre, toto mám dostávané, takže tebe by som mohol nejakú tú rozhliadňu, ale tá stojí dosť dreva, takže to vymyslíme. Čo som to chcel postavať, ty kokos? Ja mám si fakt sklerózu. Woodworkshop, 40 dreva na to potrebujem. Ja mám iba 7, aj oné, drevareň, jasné. 6 dreva. Nie, dáme toto najprv. Trošku tú energiu naťahneme. Keby išla ešte o jedno vyššie, ty vole, to je zmrtka. Dobre. Dáme si sem jednu rozhliadňu, ale rozhliadňu, elektrickú rozvodňu. Je kvaričko som chcel na 30 dreva, dobre. Sekáš ty vôbec to drevo? Príde, ako keby si sa tu zajebaval. Píla. Tady by som mal 4 dreva. Je tam ešte není elektrina. Takže poďme... To predsa len nejak takto natiahnem. Ty káble, dobré. Ďalšia budova hotová. Takže mohli by sme to... Na toto potrebujem 10 dreva, takže... Táto budka trhát by mohla ísť, kde najbližšie môžem. A toto pekne vidíte, ako táto budova ťaží odkade, pokade. To červené. 7, 9, môže byť za 9. Počkaj, teraz ma tak napadlo. 40 kamení, aj to stojí, aha. My som si postavil ďalšiu drevarčinu. Nebolo by to zaujímavé? Energie mám mrde veľa. Ale dreva máme málo. Takže automaticky... Dáme aj tretiu drevareň. Ja neviem, ty kokos, to je také. Jedna... Druhá... OK, vy budete dvojka, moje drevárničky. Moje kôlničky. Tebe som chcel tú väžu postavať, že? Že väža niekde sem. A tebe... Väžu, na ktorú nemáme zatiaľ. Á, už nám ide návšteva, dobre. Tak toto straží. Oho, jaké zmrdy, jak ide cez ten les? 2, 3, 4,
A teraz tohto. Ty kokso, ty tu potrebuješ drevariny, určite. 15 a teraz mi to dá toľko inkam dreva, že máš klepne. Dobre, vieš ho sem. A tiež sme chceli, no jasné, ľady majú prechod, ty zmrdí. Takže poďme to zosnajpriť. Nebudete mi tu takto do mojich kšeftov liesť. Dobre, toto máme. Tu je táto vežička, super. Teraz by sme mohli ďalšiu drevenú vežu postavať napríklad niekde sem. Ale tiež potrebujeme hento na výskum. Práve jak to stráži slušne. Hento bude mať už za chvíľu asi aj level, ak na to pozerám. Sem musím tú elektrinu natiahnuť. Určite. To dám nejak. Pokiaľ je elektrika sem. Nie, sem napríklad. Vzhľadom na to, že je tu trojitá cesta, sem môžem buchnúť jednu honu. Farmičku na sedlakov. Čo je viac než luxus. No. Čo dáme ďalej? 10 sedlakov. Takže poďme na to. To budeme chcieť ťažiť kameň, takže jeden pôjde sem, druhý pôjde sem napríklad. Viem, že sa to nejak nedojebe. Jak poznám pri mojom šťastí. Dobre, ty poď sem. Poď sem, ty poď sem, ty poď sem. No jasné, tá cesta musí ísť. Aha, čiže ku každej budove musí byť voľný prístup. Takže tuto zničíme. A tuto postavame nejak takto napríklad, aby tu bol prechod. Pekne. Ojojoj, ale drevo sa nám ťaží až moc. Takže pauzujeme. Dobre, ty si teraz užij túto vežičku tu. Dobre, zatiaľ tí zombici sem nejdu. Takže sme v pohode. Čo sme chceli ďal postavať? 40 dreva, 500 zlata. Dobre, to máme za chvíľu. Toto snajpri. Ty môžeš ísť sem hore, ale odtade to môže niekto nabehnúť. Takže to sa mi moc neľúbi. Tam si to musím strašiť. Dobre. Čiže automaticky, ako sa mi dostáva táto veža, toto začne odsnajprovať. Dobre, čo sme chceli tu? Vyskúmaj range. Ty máš teraz minúte, teraz minúte. OK, ty sa pauzni. A ty sa pauzni tiež. Čo mi nejaký oznam z mobilu hodilo? Dobre, poď ich snajpriť. Fú. To je celkom slušná pálka, ľudia. OK, teraz chceme potiahnuť trošku elektrifikáciu sem. A tiež by sme mohli, už ide, 40 dreva. Kde? Ja je henty, jasné. To sa nebojím, to dá 780, to je nič. Easy, tsa. Je to šmejďačiny, to ma netrápi. Ale nie dlho. To prežijeme. Nestresuj, kamo, nestresuj. Dobre, toto sa mi neľúbi, takže ja by som to dal tú väžu skôr nejak na túto pozíciu. Dobre, to je lepšie. Takže potrebujeme. Čakaj, popauzím všetky tri, že hej. Takže keď chcem pauznúť iba jednu, tak takto a dve mi pôjdu. Dobre. Ty kokso, mám 1000 goldov. V piatý deň. You fucking kidding me? No jasné, klasika. Jasné, že pôjdu. Ty sa vyleveluješ veľmi rýchlo, cica.
Pre tohto od snajpery to sú 4 ranené, 2, 3, 4, pekne, a poďme, oprav si. Dobre, teraz by sme mali mať za chvíľu 40 dreva. Mood workshop, poďme, ty kokso, čil to zahrám jak profík. Ten by som niekde sem hodil. Jaký kemper, aha, o smrde. Šťastie ona si ho všimla. No daj mi to drevo. Gimme wood. Elijah wood. Ty koko, všetky tri budovy rovnaký. Ako približne mi to surky. Dobre, ty toto zosnajpruješ, ty toto zosnajpruješ tiež. Musím si dávať veľký kurevský bacha. Dúfam, že dosť tej rys sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No. Bude také všelajaké, ale nevadí. Super. Takže môžeme ísť skúmať. No jasné, to som vedel, že po ňom pôjdu. Po ktorom? Jej, tuto. Ja to neriešim. Shit. Ty kokso, ale tuto by sa mal už fakt teraz postavať rýchlo. Wood workshop napríklad pod sem. Nebudeš trojka. Jasné, som si myslel, že pôjdu po tomto. Tak ty ho poď odsnajprovať. 2, 3, 4, dobre. Tým pádom toto predáme a dáme barikádu takto. Takže henty zmrti majú dosrať furt. Dobre, kurňa, toto mi len tak vydá. Aby som to stihol delné barikády postavať. No, nalakaj sa, ukáž. Jasné. Úplne prebehneš za ten ony. OK, máme ďalšiu Tesla Tower. Dobre, takže sem by sme mohli dať ďalšiu drevárničku, alebo čo vymyslíme? Trebujeme ďalších sedlákov. Nie je žrádlo. Takže presne viem, čo sem postavíme. Hamiham. Už jedno papanie pôjde sem. Druhé pôjde sem. Tretie pôjde sem. Dobre. Ok, tým pádom, keď tuto budeme mať budovy, tu by sa nemali objaviť žiadne zombejci. Aspoň v tom dúfam. Jajajajajaj, skoro som zabudol pauznúť onu. Produkciu v drevárni. Dobre, ty si postavaj. Poslúchala si, takže ti dáme nejakú tú žičku semka. Super, odhaluj. Dobre, toto bude, takže ideme vyskúmať väžu. Great balista, ok, za 700, pekne. Super. Toto máme odhalené, takže... My sme si na tých vojakov to centrum postavali predsa len. Soldier Center. Dobre, to by sme si mohli šupnúť niekam, kde napríklad. Dobre, pekne toto snajprite, to sa mi ľubí. Čo ešte môžem postavať? 40 kameňa potrebujem. Ja som si neposlal kveričko. Super, môže ísť sem. To je luxusná foza pre ňo. A na druhé nemáme. Dobre, títo to snajperi slušne. Že napríklad naťahneme elektrické káble. No. Toto by sme mohli trošku bloknúť. Vzhľadom na to, že nemáme žiadne drevo. A za chvíľu máme vyskúmané hody. Veže. Do prdele.
Ako toto som úplne nádherne rozohral, nechápem. Bro, tieto by zombáci nemali chodiť. Bo vzhľadom na to, že je tu väčšina odhalená. No poďme, dávaj mi to drevo. Jedna, dva, tretia. Dobre, títo tu snajper slušne. Výskum bude za chvíľu, takže... Super. Takže prvý balista by mohol ísť kam napríklad. By som ho dal asi sem dole. Peňazí máme dosť na dvoch. Nie. Ja ho pichnem sem. Luxusná poza. Luxusná poza. Áno, luxusný flag. Pekne to obraní. Myslím si, že nie je problém. Nemáme sedlákov, do prdele. Ešte nie 10. deň, už som sa lakol, že to je loading ku 10. dňu. Dobre, cestičky tu máme stále nejaké. Takže sme v pohode. No. Ďalšieho balistu pichneme niekde sem. Dobre, takže dostávaj 247 income, čo je celkom slušný. Každých 8 hodín zarába, takže to máme 9. deň. Čiže vlastne, prečo teraz písate 10? Predtým boli 11. písaný. OK. Takže väžu by sme mohli pichnúť niekde sem. Kokos, pri tomto pomalom útoku normálne sa modlím, aby tí zombici neprišli, lebo jednu ranu dajú tomu, pokiaľ to nemá tie žlté hapka, pokiaľ to nemá tieto žlté a je to v prdeli. Fú. Dobre, tu mežu máme, takže toto môžeme ničiť. Od vrchu nedojde nikto. Poďte sem. Toto je geniálne obranené. Malá cestička, to sa mi ľúbi. To sa mi ľúbi veľmi. Ale, mrchy, čo robíte? Hej, ty, čo teba seklo? Tento to už neotočil, lebo je moc blízko. To je taký, jak by som nazval, že útočný mod, že proste ten zmrd už ide. Bre, teraz teba. 10 deň. Aha, dobre, ešte máme čas, s kým príde. Nemáci, ale musíme pauznúť drevareň. OK, myslím si, že môžeme aj sem dole postavať vežičku. Táto mapa je geniálne vytvorená. Sem by sme mohli tú štvrtú. Odtade to podľa mňa prídu enemáci. To už vidím. Jo, je veteránka, dobre. Takže toto môžeme postavať. Teraz mi dá save. A odniekadiaľ sa na mňa vycapí horda. Na tento úsek by som postaval budovu na veko, lenže nemám nič. OK, energia mi dochádza, takže 20 dreva budem potrebovať. Čo bude za chvíľu úplne v pohode možné. Balista, pekne, ďalší. Hej, nejaká to zasobáreň energie, ktorá by mohla ísť napríklad semka. Toto sem už nemestím, že? Nie. Ticho do prdele, sem si dáme žrádlo. Dobre,
Nord, to je z vrchu, ale mňa nesere, lebo ja mám všetky strany zakempené. OK. Vy to hentam braníte. Hentam to je tiež luxusne obranené. Táto hra je geniálne rozhratá, nechápem normálne. Dobre, chcem využiť každý úsek mapy doslova. Vždy poď sem. Musíme nechať nejaký ten prechod. A energia je akurát na nule, super. OK, takže vyzerá, že tie nemáci pôjdu predsa len z toho vrchu, ako som si myslel. Musíme týchto zasnajpriť. Super, veže tam dočahne. Nemáme problém. Ty kokso, táto hra je geniálne rozohratá. Normálne nechápem. Čo by sme si mohli vyskúmať? Nemáme až tak prachov. OK, kvaričko si pauzneme, ty budeš... Nie, ty buď... Drevárne budú dvojka. Jednotka. Budeš dvojka. Dobre. Trojka je čo? Technológie, OK. Takže napríklad... Toto rozhliadňu si dáme, alebo snajperov. No jasné, už ide hordička. Kľúci, čus. Usmev. Poď, poď, hore. A pekne, snajprite. Dobre. Krása, toto pauzujeme. OK, bezproblémové. Tu lookout tower by som si vyskúmal. Nikdy som na to nešol. Ale vyzerá to byť celkom dobrá vec. Dobre, dreváreň mi robia, takže... Nie. No. OK, seba je veterán. Hento skúmame. Prečo som si nedal vylepšovanie tento? Ja som taký... Warehouse, sklad, dobre. Chcem si zvýšiť income, takže by som ho pichol kam... Týchto warehouseov asi podstávam viacej v tejto hre. Tu sú nejaké kamene, aj železo. By som to niekde sem pichol. Myslím si, že by sme mohli trošku progresovať. Troška aj ticket. Počkaj, to hen toľko potiahlo, to je 1, 2, čiže je to zároveň druhý, približne druhý kameň, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, čiže potáde to niekade to potiahne. No počkaj, keď sa dostáva, však už bude dostávaná, takže pohoda. To by sme mohli sem dať. To sú kamene, takže tu by sme asi nič moc toho nevyužili, ale prečo nie? OK. Takže sme chceli... Marketik by sme mohli. Tiež si pilu pustíme. Nech sa hejba.
Koľko z týchto mám domčekov postavaných po kokot. Wow. Ja nepotrebujem obnoviť žiadnu produkciu, ale nebudeme mať žradlo za chvíľu. Dobre, tento toto pekne snajprí, toto tiež. To je dokonalá pozícia. Čo chceme ďalej postavať? Tuto to vystrieľaj. Chodte loviť, dobre. Vy dve bežte sem im pomôcť. Dobre, tu máme ďalšiu. Tým pádom by sme mohli elektrickú väžu niekde tu. No toto zabiť. To nenechaj tu len tak. Dobre, toto všetko polovte. Toto môžeme zničiť. Pádom pauziem drevareň. Čo je skúvam? Mark, dobre. Takže potrebujem 200 populácie. Koľko, ja som úplne zabudol, že na market je 200 populácie, treba do prčic. 500 goldov. Ktoré mi akurát teraz prišli, hezky. Kaž? Jak to tuto vypadá? Myslím, že by sme to nejak takto vyriešili. Ako rýchlo sa stáva? No celkom pohode. To je iba 300 hapiek, takže celkom sranda. 18. deň mi príde ďalšia horda. Základ bejsky je slušne. Lovte, lovte! Zabíjajte, masakrujte všetko, čo sa dá. Dobre. Toto by som niekde sem postavil. Poďte sem. Všetko toto snajperite, dobre. Teraz čekujte to, ty kokso, čo to odhalí táto. To bude nejaký taký... Nie, to počkaj, ona strašne veľký kruh robí. Tak teraz neviem. Ej, ej. Pekne. OK, zombici, voda. Takže ešte tuto budeme musieť spraviť jednu obranu. Tiež by sa mi tuto nejaké múry vohodilo. Jasne, sem tým nič nespravím. Dobre, čakám, kým sa mi beža dostáva. Čo sme chceli vyskúmať? Chatičku. A ideme na drevo. Nie na drevo. Na kváričko. Dobre. Dobre. Balista by bol. Dobre, ten sa tu o to postará na peknú chvíľku. Daj mi trošku dreva. Mrcha všetky. Ja si to pauziem, aby mi chodilo to drevo. Tak inak, v časovom rozmedzi a nie všetko naraz. Chceli ešte tohto. Takto. Fú, vy ste tak približne narovno, nevadí. No. Čo sme chceli ďal? Ten sklad ešte nemáme. Či už ho máme? Kameň. Tu je drevo. Tu je ďalší kameň. Takže niekde sem by sme mohli šupnúť ten sklad. Najprv musí prísť inkam.
Okej. To je... Super, môžeme vyskúmavať chatičku. Katič. Ale predtým by sme si mohli... 10 workerov, 40 dreva. Dobre. A niekde sem ho šuchneme. Počkaj, ale mohli by sme najprv toto poriešiť. Čo. Žradla mám iba 8, do prčic. Tu je jedna lovecká chata, tu je druhá, tu je tretia, OK. Za 17 papanice, why not? Že byť celkom slušné. Tiež drevareň nová. Dobre, ty to tu slušne obraniš, ja ti verím. Kamenárstvo máme pauznuté, pekne. Ďalší imkom, najbližší dreva bude za chvíľu, dobre. Ty si 7 a 9, dobre, takže to budú na 3 chatky. Gimme. Dobre. Už by sa mi hodilo nejaké nové drevorúbectvo, napríklad niekde sem. Že na to zase potrebujem sedlákov do prdele. Dobre, len tyto dobré obranie. 18. deň a je už 16. Ty kokso. Dobre, teraz mám 28 dreva. Super. Chce si trošku poloviť. Treba to tu posunúť. Ostreľa ti jak nič. A automaticky, wow. Toto bude blokáda, super. Tieto úzočké cesty mám veľmi v láske. Bloknuté. 20 dreva a goldy, super. To znie drevo, víš. No aj tento dobré obráni, to sa nebojím. Superinka máme na ceste. Hej, zabite ho! Toto je jeho. Čakaj, poď sem. Ale aj tak preto to tam nešlo postaviť, lebo tí smrdi boli ešte tu. Tak polovte si. Dáme balistu niekde sem. Pa, pa.
Ty kokso. Nevraždiace mašiny, dobré, posuňte sa. Dobre. OK. V tom seku sa už nebojíme. No. Povraždite to. Kameň nemáme, stávame sa im. Dobre, toto sa mi dostáva a ideme sa postarať o ďalšiu časť. Fú, sa by sme si mohli aj druhú buchnúť. Zatiaľ nie je to až tak potrebné. No. Skade príde navštíva. Dobre, ty to obrániš celé. Ty kokso, to je brutalita. Normálne nechápem, ako sa mi podarilo pod po to zlato aspoň. Super. Čo teraz postaváme? Nepotrebujem balistu. Ja chcem toto. Normálne nepotrebujem. No teraz toto musíme... Prosím, oni sa určite tu objavia. Či? Nord je vrch. Ísť, podľa mňa z tejto strany asi pôjdu. Nie som si istý. Jej, tam nemám dosah energie. Od vrchu, super. Aj to nemôžu prejsť. Ja to idem čeknúť radšej ešte raz. Keby tejto mohli, tak už sa mi tu dávno zombici objavujú. No jasne, idú dole. Jasné, neprejdu. Super. Hú, ale... Toto má do série. Finálka aj týchto. Ich... Sakriš! Nie, nie. Takáto krpatá chyba. Nejebne. Kobylky, no. V 19. deň 1500. No, pojebte ma do... Tuto, posraté. Jedna dierka. To sa pokúšať nemusím. St-
Strčte sa do prdele, vy zmrdí. Najkrajšie rozohratá hra ever. Prečo? Prečo to piči? Jedna malilinká dierka. Zmrdí táto hra. Pecka. A mrde ťažká. Dobre, ľudko, ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak hejtnite lajka, čo chcete viac, nezabudnite kliknúť. Pekný deň prajem. See ya.